aby sme si možno vedeli lepšie predstaviť, v akých podmienkach tu psíky a hlavne malé šteniatka fungujú, tak máme tu takúto malú pomocku, ktorá sa volá termometer. Fú, toto je takmer 30 stupňov a určite to nie je sranda ani pre ľudí, to bož pre zvieratka. Janka, ahoj, tak nám skús povedať ty, ako zvládate tieto horúce dni v útulku. Ahoj, no tak my tieto dni zvládame veľmi zle, hlavne naši tuláčikovia, psyky, ktoré sú choré, ktoré sú po operáciách, na infúziách, alebo takéto malé drobce, ktoré v podstate by mali byť ešte pri maminke a bohužiaľ nie sú, sa musia vlastne zotovať v tejto ošetrovni. A aj tu už máme neznesiteľne teplo, čiže my veľmi, veľmi, veľmi pekne ďakujeme firme ZOSE, ktorá sa rozhodla nám darovať dve klimatizácie. Aby sme ešte nezabudli, my sme si pre teba a pre tvojich kolegov a malých tuláčikov pripravili jedno prekvapenie, tak sa poďme spoločne pozrieť, aké. S našimi kolegami sme spravili zbierku, ktorá veríme, že aspoň maličko prispeje tuláčiku k tomu, aby sa viac ako 200 psíkov malo lepšie. Dali sme dokopy nejaké vodítka, granulky, deky a veci, ktoré psíky v útulku potrebujú. Tak kolegovcia, šup, poďme na to. A my v tuláčiku Brezne nekončíme, ale pokračujeme ďalej. Poďme sa ešte rýchlo pozrieť, ako to vyzerá po inštalácii klimatizácie, ktorú naši chlapci dokončili. Skúsime len tak rýchlo zmerať, aká je teplota pri psíkoch teraz. A paradička, už je to len 24-25 stupňov, za čo sú určite aj psíkovia z tuláčika radi a my teda pokračujeme ďalej. A pokračujeme v Bratislave, v Slobode zvierat, kde rovnako ako v Brezne sme priniesli psíkom veci, ktoré sa im zídu. Taktiež ich zoberieme na krátku prechádzku vyvenčiť. Psíkom alebo útulkom viete pomôcť rôznymi spôsobmi, takže ich zoberete na takúto krátku prechádzku, donesiete im veci, ktoré za ním zídu, alebo môžete prispieť finančne. Ak tak chcete urobiť, tak odkaz, link nájdete v popise tohto videa.